Pekný večer so športom. V dedinke na východe Slovenska bol dnes veľký futbalový sviatok. Stanislav Šesták tam totiž v rámci dovolenkovej exhibície dotiahol slovenské hviezdy, ktoré stáli za našim historickým postupom na majstrovstvá sveta pred 4 rokmi. Štadión v Demiate praskal vo švíkoch a už na začiatku musel s uznaním sledovať akciu škrteľa s hamšíkom. V týchto krajoch tí ľudia nemajú takú šancu vidieť osobnosti, tak je to aj vidno, že o toto veľký záujem. Ešte teraz sa možno aj trošku trasiem z toho zápasu. Martin Škrteľ tentoraz operoval v útoku, čo mu prikázal bývalý spoluhráč z Trenčína brankár Kopčan. Dôvod – vlastný gól. Ja som bol ten, ktorému ten prvý vlastný gól dal. To mi asi nikdy nezabudne a pripomína mi to skoro každý deň. Hviezdy slovenskej reprezentácie nakoniec prehrali 3-5, keď dokonca nevyužili ani pokutové kopy. Ťažko povedať, asi ich netradiční exekútori ich zahrávali, čiže ja v zápase by som penáltu asi nekopal, Jakubko už duplo mne, takže tak to aj dopadlo. To nikto nepremenil, tak asi si to musím zobrať na budúce ja. My sme mali zlé kaučovanie z lavičky, pán Čonto to nezvládol a sklamali opory Salata a Šesták, čiže preto. O autogramy bol obrovský záujem, reprezentanti hádam podpisujú aj teraz.